Mer hlas ASNS. Ako sa predpokladalo, tak to aj dopadlo. Žiadne veľké prekvapenia sa nakoniec nekonali. Prekvapením tak môžu byť na najvyššie mená niektorých nových ministrov. Dnes sa teda s Petrom Tkačenkom porozprávame o novej vláde. Je piatok, 13. októbra, meniny ma Koloman. A dnes by sa malo otepliť, aj keď občas sa môže kde tu objaviť aj dážď. Denné maxima by sa mali pohybovať medzi 20 až 25 stupňami. Počúvate dobré ráno? Denný podcast denníka sme s Tomášom Prokopčákom. Dobrá správa na dnes. Športovkyne Andrea Palovská a Nina Kubalová túžili po vlastnej značke ekologického a lokálneho športového oblečenia. Bez akýchkoľvek krajčírskych zručností a v silnej konkurencii sa ich túžba zdala ako utópia. Keď však objavili látku, ktorá sa vyrába zo starých petfliaž a rybárskych silonov, vedeli, že tejto šance sa musia chytiť. Našli šikovnú krajčírku aj pomoc s realizáciou dizajnu a zrodila sa značka Abraka. Ich výroba je 100% lokálna a dizajnový rukopis značky neprehliadnutelný. Silná komunita okolo Abraky dokáže v priebehu chvíle vykúpiť všetky čerstvo na skladnené kusy. A to bola dobrá správa na dnes. Dobré správy na každý deň aj odvážnych podnikateľov podporuje Slovenská sporiteľňa. Aj vy ste odvážnejší, ako si myslíte. Budúcnosť je vaša. A teraz už krátky prehľad správ. Žiaden z hlavných okruhov, ku ktorým politiko vyzývala iniciatíva Ide nám o život, nebol splnený. Okruhy mali zabezpečiť lepšie práva pre LGBTI plus komunity na Slovensku po teroristickom útoku na zámockej ulici v Bratislave. Personálne rošády v rezorte vnútra sa už aj rozbiehajú. Okrem očakávaného odchodu policajného prezidenta Štefana Hamrana sa tlaky stupňujú aj na policajnej inšpekcii. Viac o tom píše Peter Kováč v článku Hamrany už na odchode. V inšpekcii prebieha zápas do poslednej chvíle, ktorý nájdete na sméska. Informátorom maďarskej tajnej služby bol manžel Ficovej šéfky protokolu. Zistilo to investigatívne centrum Jana Kuciaka v spolupráci s reportérmi V Square. Levente Maďar, manžel Viery Teťákovej, mohol byť v spojení s maďarskou kontrarozviedkou aj v čase, keď jeho neskoršia manželka pracovala v úrade premiéra Fica. S Hamasom sa musí zaobchádzať ako s teroristickou organizáciou Islamský štát, povedal to izraelský premiér na tlačovej konferencii so šéfom americkej diplomácie. USA zopakovali svoju podporu Izraelu a povedali, že kým bude existovať Amerika, nebude sa Izrael musieť brániť sám. Rumúnske ministerstvo obrany informovalo o objave krátera pri hraniciach krajiny s Ukrajinou po ruských útokoch na ukrajinskú prístavnú infraštruktúru. Rumúnsko tvrdí, že už prijalo opatrenia na zabezpečenie oblasti a bude naďalej monitorovať vzdušný priestor Rumúnska. Ak vás spravy zaujali, viac nových nájdete na webe Sme.sk alebo v aplikácii Deníka Sme. Memorandum o porozumení. Predstavitelia politických strán smer Slovenská sociálna demokracia, hlas sociálna demokracia a Slovenská národná strana sa dohodli, že spoločne uzatvoria koaličnú zmluvu na základe ktorej vytvoria vládnu koalíciu ktorej orgány Národnej rady Slovenskej republiky a zostavia vládu Slovenskej republiky. Peter Pellegrini napokon pokorne sklopil zrak a zaradil sa po boku Roberta Fica a Andreja Danka. Čaká nás teda vláda Smeru, Hlasu a SNS a tých ďalších s tým, že momentálne sa dohadujú na konkrétnych ministrov. Kto je teda výťazom volebných vyjednávaní, prečo to dopadlo takto a čo tušíme o budúcej sile vo vláde, to sa už budem pýtať komentátora denníka Sme. Petra Tkačenka. Pri predsedovi SNS sa špekuluje, či skončí ako podpredseda parlamentu alebo povedie napríklad rezort dopravy. Tomáš Taraba má byť ministrom kultúry. A pri Enviro rezorte sa spomínajú dve kontroverzné mená, Filip Kufa alebo Rudolf Huliak. Obaja sú za nižšiu ochranu národných parkov a Polovník Huliak šíril viacero Enviro konšpirácií, napríklad o klimatickej kríze. Peťo Taraba teda nebude ministrom kultúry. Ak som to dobre pochopil, tak tie ruchy sa ukázali ako buď nepodložené, alebo to boli naozaj len nejaké balóniky, ktoré na nás skúšali. Takže nebude. Ak je druhá otázka, že či sa mi aj uľavilo, tak musím povedať, že aj áno. Ako sme sa dostali do štádia, že sa reálne rozprávame o pánovi Huliakovi a Tarabovi ako o ministroch? To je strašne dlhý príbeh, respektíve je, je pri najmenšom e, taký dlhý koľko dní ubehlo od volieb, respektíve od chvíle, kedy Andrej Danko začal spájať tie, to, čo mu on hovorí, národné sily a vytvoril kandidátku SNS, ktorá sa potom dostala do parlamentu, ktorá sa potom stala jedným zo stavebných kameňov koalície, ale, a toto už je moja interpretácia, to nie sú fakty overiteľné, ale podľa mňa architekti tej koalície, Dospelí k tomu, že ten stavebný kameň menom Poslanecký klub SNS je, je veľmi neistý a vratký. Podľa mňa Andrej Danko čelí tiež nejakému typu nespokojnosti z SNS, keďže sa do parlamentu dostal ako jediný straník. To znamená, že podľa mňa vymysleli takú vec, že vlastne zabijú viacero múch jednou ranou. To znamená, že z toho klubu SNS tie výsadky z ostatných strán pošlu kade tade do exekutívy, čím utíšia aj ich nejaký hlad alebo smet a dopyt po funkciách, povedzme to tak. Na druhú stranu do parlamentu dostanú poslancov za SNS, čím opäť naplnia pri najmenšom dve potreby, to znamená posilniť stabilitu klubu SNS v tom zmysle, že tam bude viacej straníkov a teda potom aj to, čo som vravel, že v samotnej strane to uspokojí viacero ľudí, ktorí budú týmto spôsobom mm, uspokojení. Ja to nechcem hodnotiť vopred, ale teda napísal si to aj ty vo svojom komentári. Bývalo takým zvykom, že smetiskom kádrov býval parlament a nie ministerské funkcie. Presne tak. Ja som sa to snažil vysvetliť, prečo to tak je, že v tom parlamente, ja si myslím, že moji čitatelia a čitatelky vedia, ako veľmi si vážim toto ohnisko slovenského ústavného systému. Na druhú stranu tým, že je to kolektívny orgán s mnohými vedomiami a svedomiami, tak im sa dá zhruba ukázať, čo tam majú vykonávať a nejaké slabšie kádre sa tam stratia. A predsa len, čo sa týka exekutívnych funkcií, tak sa a ako tak pri najmenšom aspoň predstieralo, že takí tí všelijakí maskoti a exoti a takíto ľudia, že jednoducho nepatria na ministerstva ani do jeho čela, ani, ani napríklad na pozície štátnych tajomníkov, keď tak nech, sú, nech je to nejaký typ vydupaných výnimiek. Ale toto, a ak sa takto, ja na, som narábal s nejakými klebetami, ktoré ešte stále výria vo verejnom priestore, že len kádre z SNS naozaj pošlú na tie ministerstvo. No a ak sa to potvrdí, tak to bude naozaj prevrátenie do terajšej paradigmy a podľa mňa prejav strašnej ľahkovážnosti všetkých zúčastnených, že naozaj sú im písané a nepísané pravidlá oveľa viacej ukradnuté, ako sme si mysleli a, a ako oni dbali na ne v minulosti. To je treba povedať, že SNS bola takým naozaj ukážkovým príkladom strany s rôznymi exotmi a maskotmi, ale že na ministerstva teda posielali ľudí, ktorí aspoň navonok nejako formálne budili nejaký typ rešpektuje asi silné slovo, ale že to proste boli, neboli také nenávistné politicky exponované figurky. Vie si predstaviť, že ministrom životného prostredia bude niekto, kto popiera klimatickú zmenu? Zonácia, klíma, ministerstvo životného prostredia, všetek tento balast slúži na jedinú vec na Slovensku. Ako nás pripraviť o život na vidieku? Ako zaviesť nezmyselné karbónové a iné dane na naše domovy? No my sme v takých časoch, že už si to ani nemusíme úplne predstavovať, lebo to máme skoro pred očami. Stále si chcem vrávieť, že toto jednoducho nedopustia a niečo sa v nich prebudí, ale nechcem uvažovať v tej rovine, či si niečo viem alebo neviem predstaviť. Pre mňa to bude nejaký typ informácie. Podľa toho, či tam toho človeka pošlú alebo nepošlú. Lebo ako tam pošlú, tak to bude znamenať, že im je naozaj úplne všetko jedno. Ako sme sa dostali sem? Lebo ty si hovoril, že predtým mali aspoň niečo, čo by sme mohli nazvať štábnou kultúrou. Ale ten dnešok je výsledkom čoho? Igora Matoviča, ktorý akože zhodil zo stola všetko a tieto predstierania prestali fungovať? Ja by som to na neho rád hádzal, ale tu by to bolo aj nespravodlivé. To je súhra obrovského množstva faktorov, kde samozrejme nejakej miere figuruje aj Igor Matovič. Ale figuruje tam aj Robert Fico a jeho osobná politicko, neviem aká núdza, ktorá ho zahnala k tomu, že vlastne on rezignoval na všetky pravidlá, ktoré v minulosti aspoň v nejakej miere rešpektoval. Podpísala sa pod to tá slabosť SNS a, a ochota Andreja Danka naozaj pozbierať tam hocičo. A potom aj vlastne rezignácia Petra Pellegriniho, pri vyjednávaniach v tejto veci on samozrejme zrejme dbal nejako na dosiahnutie svojich vlastných cieľov, ale zdá sa, a mám to vlastne z niektorých zdrojov aj potvrdené, že pokiaľ išlo o to, čo ja hovorím, bezpečnostné záruky zo strany SNS, tak do toho sa vlastne strana Hlas a Peter Pellegrini nejako nezapájali. To nechali na Roberta Fica, Andreja Danka, Tomáša Tarabu, nech si to tam proste podohadujú, ako oni chcú a, hlasu proste záleží na tom, aby konzumovali moc a všetko ostatné už nechali na nich. Čiže minimálne tieto faktory našli by sme určite aj nejaké ďalšie. Prečo to tak je? Lebo teda vždy sa o Petrovi Pellegrini mu rozprávalo, že on chce byť za pekného a teda za pekného byť s takýmto výsadkom je dosť ťažké. To už by sme v súlade s tým, čo nedávno napísal Martin Hanus, taký text, že v hlave Petra Pellegriniho, tak toto by bol trochu pokus liesť do hlavy Petra Pelegriniho, čo je vždy vrátka pôda tento typ psychologizovania a hľadania zdôvodnení. Ale môžem skúsiť povedať, že už tým, že Peter Pelegriniho sa rozhodol zostaviť vládu s touto čeliatkou, tak je mu už veľký priestor na to, aby bol za pekného v skutočnosti nezostal. On si mohol a podľa mňa do veľkej miery oprávnene povedať, že nech už urobím čo, aj tak už sa po mne budú aj tak všetci voziť a nadávať mi, tak na čo ja budem míňať svoju energiu a politický kapitál na to, aby, čo ja viem, na niektorom ministerstve SNS to nevyzeralo až tak príšerne, ako by to mohlo vyzerať, keď z toho vlastne nebudem nič mať. A toto je tak, také psychologické, ale podľa mňa do nejakej miery naozaj sa v tom pôsobení hlasu, aspoň pre mňa, zráči nejaký typ rezignácie na, na niektoré ambície, ktoré pri najmenšom predstierali a možno ich aj mali. Prečo sa to stalo? Prečo rezignovali na tieto ambície? Alebo prečo, aby som ťa citoval, sa dali do spolku s touto čeliatkou? to je nesmierne ťažká otázka, podľa mňa. Takto ona môže mať nejakú veľmi jednoduchú odpoveď, ktorú by ti dal ľubovoľný náhodný člen Oliano. To znamená, že tak bolo všetko dávno dopredu dohodnuté, takže nebolo o čom. Ja si myslím, že to je komplikovanejšie. No boli tie rokovania Space iba na oko, alebo naozaj tam sa hralo? Dostanem sa k tomu. Strašne veľa totiž záležalo od toho, aký ten výsledok bol. Lebo keď sme sa tu rozprávali viackrát a, a ja sa tomu vôbec nebránim sa vrátiť aj do minulosti, že, že Peter Pellegrini by chcel uprednostniť nejakú inú vládu, v ktorej nebude mať Roberta Fica. Tak to bolo v časoch, kedy sme príjemnejšom s nevysloveným predpokladom rátali s tým, že to bude vláda, kde bude Peter Pellegrini dominantný hráč a kde si vyberie možno dvoch partnerov, z ktorých ale jeden bude napríklad Boris Kolár. No ale ten výsledok dopadol tak, že bola by to štvorkoalícia, v ktorej by bol Peter Pellegrini asi premiér, takmer určite, ale bol by tam druhý hráč a bol by tam spoločne s PS, SAS a KDH, čo sú asi pre jeho voličov tie menej obľúbené strany a asi horšia v ich očiach už by bola len Oliano. A zároveň to zakladalo silné predpoklady nestability, čo sme vlastne videli už v procese. A to ani nebolo zostavovanie tej vlády, to bolo, to bolo nejaké sondážne rozhovory o tom. A samozrejme, že niektoré tie veci, ktoré sa udiali ten minulý týždeň a facebookové statusy a vyhlásenia a výzvy, že to nepomohlo našej vyjednávacej pozícii, ale to nebol primárny dôvod. To, to sú výhovorky, ktoré dnes Peter Pergdini potrebuje, aby zakryl to, že rozhodnutie hlasu bolo ísť so smerom. Možno by mohli chlapcom telefóny zobrať a s Facebookom minimálne počas rokovaní. No možno, keby boli usvedčení z nejakej závažnej trestnej činnosti, tak by im zabavili televízory a, a, telefóny a možno by to zostahovanie dopadlo o niečo lepšie. No a to už vtipkujeme. No a na druhej strane samozrejme bola tá ponuka asi tiež nie ako atraktívna, ale vlastne logická. Ja keď som písal prvý povolebný komentár, čo bolo už v ľahká opojenej e, fáze, lebo to bolo nejakej 5. ráno zo soboty na nedelu, tak mi sa to zdalo úplne zrejme a, v zásade jednoznačné, že čokoľvek iné ako smer, hlas a SNS, keď to dáva tých 76+, čo v tomto prípade dávalo 79, tak by si vyžadovalo nejaké špecifické okolnosti a určite mimoriadné násadenie a šikovnosť. No, k mimoriadnému násadeniu možno došlo, ale šikovnosti teda určite nie. Takže ono to vlastne skončilo logicky v skutočnosti. My sme sa potom viacerí a sa priznám, že aj ja, nechali trochu rozkývať tým, že tá koalícia s Osmerom asi nebola upečená za tri a pol dňa, tak sme si vravili, že možno, aspoň teoreticky existuje nejaký iný variant. No ale potom v štvrtok vystúpil pán Majersky. Kresťansko-demokratické hnutie v prvom rade sa teší na do parlamentných hlavic. Sme pripravení urobiť pre Slovensko čo najviac, aby nemuseli byť opakované voľby. Aj keď sa nám to v tejto chvíli javí a zdá, že KDA je alebo miery do opozície. Napríklad, vo štvrtok vystúpil pán Majersky, ktorý, to je to jeden z tých faktorov, čo som spomínal v tej fáze akože sondážného vyjednávania, keď pán Majerský za KDH, alebo on to nehovoril za seba, to treba povedať, za KDH povedal, že oni vlastne do žiadnej koalície vstúpiť nechcú a smerujú do opozície, tak v tej chvíli napríklad Peter Pellegrini už nemal na výber, aspoň z jeho pohľadu, ak chcel veriť pánovi Majerskému a nemal dôvod Neverí, tak už to vychádzalo len na tú jednu koalíciu. Ono sa to potom vrátilo naspäť. v KDH sa niekto prebudil, ozval, a predsedníctvo. Priatek. Predsedníctvo. A, a, a začali kričať, že halo, ale tu na pán predseda trepe dve na tri, ono je to v skutočnosti inak. Ale my nevieme, či by to dopadlo inak, či existuje nejaká alternatívna história, ale určite týmto pri najmenšom náhnali Petra Pellegriniho intenzívnejšie do náruče Roberta Fica. Samozrejme, vtedy ešte stále nebolo nič upečené, aj to podľa mňa pomohlo v tom, aby si... Peter Pellegrini vyjednal nejaké lepšie podmienky, možno, že sa k tomu ešte dostaneme, ale v takej fáze už je ťažké naozaj vycúvať, povedať, že teraz nič neplatí a ja idem od začiatku vyjednávať o niečom novom. Tomu vlastne aj ľudský viem trochu rozumieť, prečo sa do toho ľuďom z hlasu až tak nechcelo. Prekvapilo ťa niečo na tých pozíciách? Napríklad sa zdá, že hlas nebude mať ministerstvo zahraničných vecí? Prekvapilo ma trochu, že hlas si z tých teda okrem toho, že dokázali uspokojiť aj Šutaj, aj Štoka, aj Sákovu a pravdepodobne aj Erika Tomáša. Takto. Aj, aj tie, teda tie počty vo vláde sú celkom zaujímavé, že si vlastne vydupali rovnaký počet vládnych postov ako má Smer. Myslím, že Smer tu má 6 ministerstiev plus premiéra a oni majú 7 ministerstiev v hlase, čo je podľa mňa na taký rozdiel v ich skóre, veď pripomeňme, že Smer získal necelých 23 a Hlasne celých 15% hlasov, to znamená, že, že Smer má o polovicu lepší výsledok a, a vo vláde to vyzerá takto, takže to je, to je z hľadiska vyjednávania bez pochyby solidný úspech. A čo sa týka tých postov, tak mňa trochu prekvapilo, nie že by som mal nejak silné presvedčenie alebo tak, ale prekvapilo ma, že z toho, čo mu ja hovorím pracovne premiérske ministerstva, to znamená, to sú také, kde vlastne sa úplne logicky vyžaduje a očakáva, že minister a ministerstvo budú v podstate realizovať premiérskú agendu. Pri najmenšom tam, tam nebude žiadny väčší rozpor alebo niečo také. Tie ministerstva musia mať naozaj plnú premiérovú dôveru. To znamená zahraničie, financie, obrana a vnútro z môjho hľadiska. Takže z týchto rezortov si hlas vybral alebo vydúpal, to nevieme. Jeden a to je ministerstvo vnútra. Čo som si v tom svete, kde tak nejak niekto mlčky a niekto náhlas predpokladá, že ministerstvo vnútra, hlasu a smeru má slúžiť na to, aby zastavovali činnosť orgánov činných v trestnom konaní pri vyšetrovaní ich kádrov. Takže to by vlastne hlasu z tohto pohľadu mohlo byť jedno, či to majú oni alebo smer a napriek tomu si to vybrali. Nevieme celkom prečo, naozaj do toho celkom nevidím, ale pýtal si sa, čo ma trochu prekvapilo, tak toto. Rozumiem, napriek tomu jednu z málo vecí, ktoré boli vecné a ktoré Peter Pellegrini pred pár dňami povedal, bola, že preňho je nazvime to nejako červenou čiarou zahranično-politické smerovanie Slovenska. Že nie je na stole orientácia, či budeme alebo nebudeme súčasťou NATO a Európskej únie. Tak to tak by až človek predpokladal, že pre toho Petra Kmeca chce tú ministerskú stoličku. A uistujeme občianskú spoločnosť všetkých obyvateľov Slovenskej republiky, že Slovensko a jeho miesto je v Európskej únii a v Severoatlantickej aliancii a nemienime meniť náš zahranično-politický kurz s tým, že ale budeme vo všetkých týchto inštitúciách vždy zastupovať záujmy občanov Slovenskej republiky, vždy národno-štátne záujmy tejto krajiny, tak ako to jedna suverénna krajina v demokratickom svete robiť má. Možno, že aj chcel, možno, že ju nechcel Peter Kmec, to nevieme celkom istohoci aj takúto Klebetu som počul, tam sú dve roviny. Zájedno ty môžeš to brať tak, že tento typ konsenzu na zahraničnej politike máme predsa dohodnutý v tom slávnom memorande, ktoré podpísali v stredu. Bude to predmetom koaličnej zmluvy, kedykoľvek sa v tejto veci môžeš ozvať a niečo povedať. Potom ty máš skúsenosť, že smer na ministerstvo zahraničných vecí aspoň doteraz, to uvidíme, ako to bude ďalej, nenominoval žiadnych blahov a niečo podobné, ale kariérnych diplomatov, ktorí držali tú zmienenú líniu. Je vysoko pravdepodobné, že, že takýto typ dohody majú aj na obsadení toho ministerstva ďalej. No a po druhé, tie slova o tom, že akože nebudeme vystupovať z NATO a EU, veď samozrejme, to naozaj toto to, to, to už nehovoril ani Milan Uhrík a podobne. Toto nepovažujem za nejakú garanciu slovenského zahranično-politického vektoru. Pre mňa je oveľa dôležitejšie, keďže hento v skutočnosti nie je otázka, ako sa v tom NATO a EÚ budeme správať. To znamená, že či budeme v jednom kuse búchať do stola a, a jačať o našej suverenite a akí sú všetci v Bruseli padnutí na hlavu a nastavujú nám tú diktatúru alebo sa s nimi budeme normálne konštruktívne a vecne rozprávať, treba, aj keď nesúhlasíme. No a, a, a tu ja, ja mám podľa mňa dôvodné pochybnosti o tom, aký typ lojality budeme prejavovať. Tu si ale dovolím ešte dodať, že podľa mňa to zase nebude také, ako mnohí strašie, že z nás bude Nové Maďarsko a podobne. Skôr si myslím, že to bude niečo ako... Fico 2 alebo Fico 3, možno o niečo horšie, ale, ale naozaj zase nie až také Orbánovské, že, že tu budeme zastavovať e, veľké európske mechanizmy a vydupávať si ne, neviem čo presne. Keď zhrníme všetko, o čom sme sa dnes rozprávali, o tej dynamike medzi jednotlivými osobami a jednotlivými stranami, môže hlas prežiť tento bosk smrti? Tam je viacero europremených. Ja na tým rozmýšľam v podstate ani nie, že od chvíle, kedy sa dohodli na koalícii, ale, ale už dávnejšie predtým. Samozrejme, že tá skepsa z toho, ako to dopadne, keď vstúpiš do koalície s Robertom Ficom je na mieste. Viacerí to zistili na vlastnej koži. Navyše hlás tým nejakej miere popiera svoj vlastný éto s tým, že vznikli z toho, že odišli predsa zo smeru, lebo sa im tam všeli čo nepáčilo, konkrétne Robert Fico, s ktorým teraz budú vo vláde s ním ako premiérom, predpokladám. Na druhú stranu si vravím, že, že tá strana predsa len je... Ja som nemal problém povedať, keď do vlády s Ficom išla sieť, alebo vlastne už aj deň po voľbách, kvôli tomu výsledku, že tá strana je odpísaná. Rovnako som to nemal problém v prípade za ľudí, podľa mňa... Hlas je predsa len trochu iný príbeh, aj ten výsledok je oveľa lepší, hoci chceli mať ešte lepší, ale tá strana je v nejakom type vzostupu, stále sa vlastne etabluje, čiže tu na to, to nevidím tak trísne a jednoznačne, že sú vybavení. Hrozne veľa bude záležať od toho, či Peter Pellegrini bude kandidovať na prezidenta. Ak na neho bude kandidovať, tak on vlastne na tú stranu rezignuje. Ona má málo čo mimo svojho predsedu. On je tam naozaj úplne ťažiskový a, a bez neho je tá strana odsúdená, ja si myslím, že na zánik. A v tomto smere podľa mňa ani nie je až také dôležité, či potom Peter Pellegrini zvíťazí alebo nezvíťazí v tých voľbách, lebo tú ochotou kandidovať v podstate dá najavo. Ten typ rezignácia povie, že tá strana môže aj nebyť a potom sa tá strana podľa toho môže zariadiť. Čiže ja som ti to veľa porozprával, ale že či to Takto, ty sa pýtal, či môže prežiť. Ja si myslím, že to prežiť môže. Neodvážim sa teraz povedať, či v lepšej alebo horšej kondícii, ale prežiť to môže. Podľa mňa ona nie je odsúdená ešte na splynutie so smerom. To je z pohľadu hlasu a teraz z pohľadu vlády. Môže tá vláda prežiť 4 roky? S celým tým panoptikom, ktoré nám prináša aj do exekutívnych funkcií, aj do parlamentu. Keby tej vláde šéfoval niekto iný ako Robert Fico, tak by som povedal, že ona bude mať extrémne vážne problémy práve z tých dôvodov, ktoré si pomenoval. Na druhú stranu Robert Fico preukázal už vo viacerých krízových okamihoch, ktorým čelili jeho vlády, schopnosť jednak to stmelovať, hľadať riešenia a po druhé aj robiť veľké osobné kompromisy. Tých bolo naozaj viacero. Samozrejme, ten najviditeľnejší bol keď on odišiel z čela vlády, ale teda koalícia mohla pokračovať. Čiže keďže tam je Robert Fico a on bude mať eminentný záujem na tom, aby tá koalícia existovala, tak ja by som si skôr stavil, že ona doslúži. Tak uvidíme. Jednak to budeme pozorne sledovať a určite o tom budeme sa aj veľa rozprávať o budúcej vláde, o tom kto by v nej mohol byť ministrom a prečo a zároveň o dynamike medzi jednotlivými stranami sme sa rozprávali s komentátorom denníka SME Petrom Tkačenkom. Každé auto potrebuje na zimu tú správnu obuv. V servisoch Škoda máme širokú ponuku zimných pneumatík za výhodné ceny. S výberom ideálnych pneumatík pre vaše vozidlo akejkoľvek značky vám poradia skúsení technici. Profesionálne služby pre vašu bezpečnú jazdu vám prináša 73 servisov značky Škoda, najväčšej autorizovanej siete servisov na Slovensku. Dnešné správy ovplyvniť nemôžete, ale vaše investície áno. Investujte do fondu kvalifikovaných investorov JNT Arch Investments. My sa s výnosmi podelíme aj s vami a každé vaše ďalšie ráno bude dobré ráno. JNT Banka expert na investície. S investíciou do fondov je spojené aj riziko. Ak ešte na dnes nemáte program a máte radi poéziu vo všetkých jej podobách, dnes odporúča majstrovstva Slovenska v Slem Poetry. Odohrajú sa v Košickej tabačke o 7 hodine večer a víťaz alebo víťazka následne zabojujú na majstrovstvách Európy v Antwerpách. A to je na dnes všetko. Dávajte na seba pozor. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast denníka Sme s Tomášom Prokopčákom a Dobré ráno okrem moderuje Eva Frantová, Jan Janka a Zuzana Kovačič-Hanzelová. Na produkcii sa podielajú Adam Blaško, Kristýna Janščová, Viktor Hlavatovič, Marek Franko, Štefan Straka a Erik Motorka. A keďže je piatok, pripomínam, že dnes vychádzajú aj nové epizódy Piatočku a TFM. Zajtra vyjde sobotný špeciál Dobrého rána, Vertigo a Klik. A v nedelu sa môžete tešiť na nové dejiny.